jediná spravidel pre idiotov, ktorí si kúpili strašidelný dom. Tentokrát si to posral, čo? Našiel si fajn ponuku na krásny dom, ktorá sa zdala až príliš dobrá na to, aby to bola pravda. A ty si na to skočil. A teraz, keď už si sa nasťahoval, začínaš si uvedomovať nejaké anomálie. Poznáš to. Také tie bububu anomálie. Paranormálneho charakteru. Zvuky v noci, otváranie zatváranie dverí, sluchové halucinácie, zvuky a šepoty. Je to viac bežné, ako by si si myslel. Ale nie všetci si uvedomujú nebezpečenstvo. Tieto znaky môžu byť dôkazom toho, že nejaká opustená duša sa k tebe nasťahovala. Možno predošla babička, ktorá sa sama upálila na podkroví. Možno starý dobrý otec, ktorý opravil dom krvou svojich detí. Alebo matka, ktorá zvádzala démonov v teréne. Ak to znie len vágne povedome a ty náhodou nedáš pomoc na starom dobrom internete, tak vítaj na správnom mieste. Pár mesiacov dozadu Nathan našiel dom na predaj v Južnej Georgii. Bol zahviezdený pozdĺž diaľného lesa pred Vegasom. Historické miesto. Starý dom v koloniálnom štýle s rozlohou takmer 5000 štvorcových stôp. So 6 lôžkami, 6 kúpeľňami, s bielými plotmi a tuctom akrov. Typický americký dom snov podľa všetkého. Cena bola neuveriteľne nízka. Lenže keď Nathan rozhodol kontaktuje realitiaka, zistil, že cena je naozaj taká nízka. Som si istý, že pre niektorých by to už samo o sebe bolo veľmi podozrivé. Lenže Nathan bol idiot. Sebavedomý idiot, ktorý veril, že machizmus je dôležitý za zdolenie všetkých životných prekážok. Viem, že o mŕtvych iba v dobrom. Jejda, spoiler. Ale každopádne sa snažím vám urobiť nejaký presný obrázok o tom, akým človekom Nathan bol. Taký ten alfa male typ človeka, ktorý zbalí každú, chodí do posilky a posiela selfie bez trička. Pre ľudí ako on, kamarát je naozaj len ego booster, samého seba a nič viac. Bol namyslený a často sa nechal ovládnuť hrdosťou. Jeho manželka Janelle bola v skutočnosti moja bývalá priateľka pred časom. Trochu prostitútka, ale prakticky supermodelka. Mali dve deti, Natalie a Mason, ktorí boli obaja rozmaznaní z práce. Opäť sa len snažím poskytnúť ich úprimný pohľad v nádeji, že sa z toho, čo sa stalo, môžeme všetci niečo naučiť. Vidíš teda, to, čo sa stalo Nathanovi, k tomu sa dostaneme neskôr. Bolo to niečo, čomu ja verím, že sa dalo ľahko predísť, keby nasledoval zo pár jednoduchých inštrukcií. Po pohrebe som o tom začal premýšľať a uvedomil som si, že to, čo všetci skutočne potrebujeme, je súbor pravidiel, ktoré treba dodržiavať. Ak si myslíte, že vo vašom dome straší, poďme na to. Pravidlo číslo 1. Pri kúpe a prenájme domu sa vždy pýtajte na históriu. Je pravdepodobné, že ak je dom ponúkaný za cenu výrazne pod trhovou hodnotou, potom existuje veľmi dobrý dôvod, prečo tomu tak je. Nathan to neurobil. A myslel si, že podtrhová cena jednoducho tým, že vesír mu dáva niečo, čo v skutočnosti nezarobil, ako sa často zdalo. Nathan skočil na ponuku a v priebehu niekoľkých týždňov jemu a jeho rodine schválili, že sa môžu nasťahovať. Dobrovoľne som im pomohol nasťahovať sa. A budem úprimný, dom bol úplne nádherný. Spočiatku to bolo pre nich skvelé, ale Nathan si čoskoro začal všímať nejaké zvláštne udalosti. Začalo to klopaním, ktoré sa v nepárne hodiny rozliehalo po celom dome. Povedal, že nikdy nedokázal presne určiť, odkiaľ pochádza a nikdy sa nezdalo, že by pochádzal z toho istého miesta dvakrát. Nakoniec to pripísal k usporiadaniu domu, ale to bol len začiatok. Pravidlo číslo 2. Dôverujte svojmu úsudku. Váš domov je posledné miesto, kde by ste mali cítiť nepríjemne. Ak máte v zadnej časti mysle pocit nepohodlia, ktorý sa zdá, že nikdy úplne nezmizne, venujte tomu pozornosť. Pravdepodobne sa vás vaše podvedomie snaží varovať. Nathan sa snažil ignorovať tieto zvuky. Povedal svojej žene, že je to normálne, alebo je to vietor a utešoval svoje deti, keď cítili strach. Mal dvoch psov, Rusty a Sailor. Obaja boli čierni labradori a zdalo sa, že obaja sú po nasťahovaní veľmi nervózni.
Nathan sa snažil zohnať lieky, ktoré by psom pomohli uvoľniť sa, ale nezdalo sa, že by to veľmi pomohlo. To nás privádza k pravidlu číslo 3. Spolu s vašimi vnútornosťami by ste mali dôverovať aj svojim domácim miláčikom. Zvieratá majú inštinkty oveľa väčšie ako ľudia. Hovorí sa, že človek je jediný tvor, ktorý vycíti nebezpečenstvo a predsa sa tam zatúva. Zvieratá majú zmysel pre nadprirodzeno, najmä psi a mačky. Ak zistíte, že vrčia na to, čo sa zdá byť ničím, alebo neustále hľadia do konkrétnych oblastí domu, venujte tomu pozornosť. Je pravdepodobné, že môžu vidieť niečo, čo vidnie. Nathan mi povedal, že Rusty, starší z dvoch psov, chodil každú noc po chodbe celé hodiny. Povedal, že to bolo, ako keby niečo strážil. Pri viac ako jednej príležitosti, Rusty náhle vybuchol do zúrivého štekania a vrčania. Nathan vyšiel do haly, ale nikdy nič nenašiel. Začal mať o Rustyho obavy a vzal ho k veterinárovi. Ale ten potvrdil, že je v dobrom zdravotnom stave. Medzitým Sailor, mladší pes, spal každú noc pri Masonovej posteli. U úbojeho chlapca sa čoskoro objavili ochromujúce nočné mory, ktoré ho neúnavne mučili a Sailor to zrejme vycítila. Za každým, keď sa Mason zobudil s krikom, Sailor tam bola, aby sa ho pokúsala utešiť. A to dokonalo zapadá do nášho ďalšieho pravidla. Pravidlo číslo 4. Dávajte si pozor na nočné mory. Malé deti sú podobné zvieratám v tom, že sa zdajú byť vnímavejšie k veciam, ku ktorým dospelí nie sú. Toto môže byť ťažké, pretože existuje veľa základných príčin nočných môr s vecami ako úzkosť, depresia a iné duševné choroby. Poznávacím znamením je, či sa u vášho dieťaťa náhle rozvinú krátko po vstupe do domu. Chudák Mason mal úplne strašné sny a noc čo noc ho trápili. Často hovoril o rozmazanom mužovi, ktorý k nemu prišiel, keď spal a šepkal hrozné veci. Dokonca povedal, že niekedy uvidí rozmazaného muža, keď bol hore, ale nikdy viac ako rýchly otmý pohľad vždy, v tieni alebo vonku v lese. Nathan a jeho manželka sa obávali, že Mason je možno schizofrenik, ale viaceré lekári potvrdili, že to tak nie je. Snažili sa dať Masonovi prášky na spanie, rôzne doplnky a pálené kadidlo, aby mu pomohli spať pokojnejšie. Chvíľu to fungovalo, kým by nezačala mať aj Natalie. Pravidlo číslo 5. Pokúste sa určiť, za kým duchom máte dočinenia. Ak vidíte záblesky malého dieťaťa pobehujúceho v nechnosti po chodbách alebo orby rotujúce vo vzduchu, potom je pravdepodobné, že váš éterický sused je skôr neškodný. Niektorí ľudia dokonca zistia, že si radšej užívajú život so spektrálnym spolubývajúcim a aj vyvádzanie je pre nich dosť zaujímavé. Väčšina veria, že duchovia, ktorí pominú skôr, ako dokončia to, po čom tu ich duša túži, uviaznú v akomsi očistci. Mnohí sú vystrašení, zmetení a nahnevaní. No niektorí, predovšetkým malé deti, sa občas zdajú byť takmer jasajúce. Väčšina z nich je znervozňujúca, ale celkom neškodná. No potom sú tu ďalší duchovia. Pravidlo číslo 6. Ak sa u vás alebo u ktoréhokoľvek člena vašej rodiny objavia nevysvetliteľné modriny, rezné rany alebo lézie, neberte ich na ľahkú váhu. Toto by mala byť masívna červená vlajka a je to veľmi zlé znamenie. Ak máte pocit, že na vás útočia, keď spíte a prebúzate sa s nevysvetliteľnými škrabancami alebo ranami, potom jednoducho naozaj vypadnete z domu. So zlomyselným duchom schopným spôsobiť fyzické rany si netreba zahrávať. Je pravdepodobné, že je to démon a je úprimne povedané, že je to ten najlepší scenár. Zodpovedné by mohli byť aj iné neabrahamovské entity. Sú veľmi zriedkavé, ale ak sa s nimi stretnete, no, obávam sa, že ani môj praktický súbor pravidel nebude stačiť na to, aby ich zastavil. Natalie a Mason utrpeli viaceré škrabance, rany a dokonca aj niekoľko modrín, ktoré takmer vyzerali ako stopy po uhryznutí. Týmto útokom bola vystavená aj Nathanova manželka Janelle. Učitelia detí v škole si to začali všímať a začali sa celkom bať o svoju bezpečnosť. Ich prvá myšlienka z nej nebola paranormálna, ale skôr to, že deti boli týrané doma. Až keď sociálne úrady pohrozili, že deti odoberú z jeho starostlivosti, Nathan nakoniec súhlasil s tým, že ich vysťahujú z domu. Janelle a deti sa o pár hodín presťahovali k jej matke a Nathan zostal so psami sám. Pravidlo číslo 7. Dajte ľuďom vedieť, čo sa deje. Áno, viem, že myšlienka priznať blízkemu priateľovi, že si myslíte, že o vašom dome straší, môže byť skľučujúca, ale zvyčajne je to lepšie ako iné alternatívy.
moderný svet len zriedka berie tieto tvrdenia vážne. Duchov dávame do filmov a videohier, ale keď niekto tvrdí, že ich vidí, tak rýchlo im neveríme. Technológia a veda nás priviedli k presvedčeniu, že sme v bezpečí. To je naša hlúposť, ale je to aj téma na iný deň. Toto je ďalšie pravidlo, ktoré Nathan nedodržal. Čím horšie to bolo pre neho a jeho rodinu, tým viac sa izoloval. Pri mnohých príležitostiach telefonoval na políciu a tvrdil, že sa domnieva, že sa niekto vlámal, ale nikdy o tom nenašli dôkazy. Nakoniec ho dokonca zaradili na čiernu listinu a varovali, že akýkoľvek ďalší kontakt bude mať za následok právne problémy. Namiesto toho, aby povedal svojim rodičom, bratovi alebo niekomu zo svojich priateľov, čo sa deje, stiehol sa do seba. Stal sa nervóznym a paranoidným. Občas odmietal telefonáty a SMS od svojich blízkych. Proste prerušil kontakt a veci sa len zhoršili. Pravidlá 8 a 9 patria do rovnakej kategórie, hoci jedno je trochu extrémnejšie ako druhé. Pravidlo číslo 8. Ak máte podozrenie, že sa niečo deje, nesaškodí vykonať očistu. Ako som už povedal, moderný svet má málo času na to, aby sa zabával predstavou duchov a nadprirodzená. Ale to by vás nemalo odradiť. Ak si nie ste istí, či vo vašom dome straší alebo nie, potom s vami môže rutinné opratovanie robiť zázraky. Stavím sa, že vo vašom meste sú médiá a kňazi, ktorí dokážu túto prácu vykonať. Aj keď nemôžete nájsť nikoho nemiestného, vždy môžete ísť online a nájsť si pokyny pre seba. Nie je to také efektívne, ale je to lepšie ako nič. Pravidlo číslo 9. Ak sa naozaj cítite, že ste v nebezpečenstve, požiadajte niekoho, aby vykonal exorcizmus. Je to krok, ktorý nikto nechce urobiť, no zúfalá doba si vyžaduje zúfale opatrenia. Kňazi a duchovní vodcovia sú vašou voľbou pre tieto druhy veci. Aj keď vy sami nie ste veriaci, títo ľudia úprimne vedia, ako pomôcť. Existujú nejaké dôkazy, že sa to Nathan pokúšal urobiť, ale nie je známe, prečo to presne nevyšlo. Možno si myslel, že to zvládne, alebo možno jeho ego opäť prevzalo kontrolu. Nathan už nejaký čas zbieral dôkazy, nazbieral hromadu indícií. Mal zvukové nahrávky, ktoré obsahovali búchanie na steny a kroky v podkroví. Natočil viacero videí, ale žiadne z nich v skutočnosti neukázalo nič okrem toho posledného. Na plnom momente už bolo neskoro. Vo svojom denníku tiež napísal, že pri niekoľkých príležitostiach zažil veci v dome levitovať, ale bohužiaľ o tom nemal žiadny zaznamenaný dôkaz. Pravidlo číslo 10. Dôležité. Čokoľvek robíte, nesnažte sa znepriateliť ducha. To by malo byť skutočne samozrejmé, ale nahnevanie vyzývať ducha alebo ho odvážiť sa prejaviť je naozaj zlý nápad. Ale ako ste možno uhádli, Nathan a jeho neobmedzený prúd testosterónu sa rozhodli urobiť práve to. Raz v noci sa poriadne opil a začal premýšľať o všetkom, čo sa stalo. Nathan bol vždy skeptik, ale ani on nemohol ignorovať psychologický dopad na jeho rodinu, či už si to predstavoval alebo nie. Uvedomil si, že jeho vzťah s deťmi a manželkou je veľmi napätý a jeho nový dom sa stal miestom nepriateľstva. To Nathana veľmi nahnevalo. Nathan teda vstal a zakričal na svoj prázdny dom, aby duch vyšiel a postavil sa mu tvárou v tvár. Stretlo ho len ticho a tak znova vykríkol. Duch nikdy neodpovedal na jeho volanie. Po niekoľkých podrobnejších výzvach prepukol záchvat. Pravdepodobne si myslel, že vyzerá smiešne. Zrejme nie každý, kto to sledoval, si myslel to isté. Nathanovi sa krátko na to podarilo dokopnúť sa do postele a za pár minút mu bola zima. Nathan mal vo svojej izbe bezpečnostnú kameru v nádeji, že zachytí dôkaz a v tú noc niečo našiel. Okolo 2:13 ráno na bezpečnostnom videu vidieť Nathana, ako sa začína mrviť v spánku. Zavrčí, krátko prehovorí, no slová boli nezrozumiteľné. Zrazu sa jeho oči v posteli dokorán otvorili a začali sa obzerať po miestnosti. Zdalo sa, že Nathan bojuje, ale jeho telo sa nehýbalo. Predpokladá sa, že trpel epizódou spánkovej paralýzy, ktorá ho dočasne ochrnula. Jeho oči naďalej rýchlo lietali po miestnosti. Potom sa stalo niečo, čo nikto, kto videl video, nevedel vysvetliť. Dvere do spálne sa pomaly otvorili, no tma chodby pohltila všetko. Nathanova hruď začala šialene pumpovať hore a dole a jeho oči sa doširoka otvorili.
Potom bolo vidieť, že sa v hale niečo hýbe. Najprv to mohlo byť prirovnané k triku svetla, ale potom bolo vidieť, ako sa cez neho naťahuje ruka. Bola pokrútená a tenká, ako zdeformovaný prívesok nejakého strašného obyvateľa. Postava pomaly prešla dverami. Je to vysoká, tmavá silueta, takmer zasahujúca do hornej časti rámu dverí. Nemala žiadne jednoznačné črty, javila sa iba ako humanoidný jedinec s kapucňou. Žiadne oči ani tvár, len tieň, ktorý sa stal hmotným z Nathanových najhlbších nočných múr. Od chudáka Nathana bolo počuť šialené mrmlanie a kňučanie, ale vo svojom paralizovanom stave nebol schopný brániť sa ani utiecť. Nezmohol sa na nič iné, len s absolútnou hrôzou sledovať, ako sa k nemu tá vec blíži. Zastavil sa to pri nohách jeho postele a asi minútu na ňo len hľadel. Nathan pokračoval hyperventilácii a počas celého utrpenia ani raz nezažmurkal. Vec sa potom konečne priblížila. Potom sa naklonila len pár centimetrov od jeho tváre a zdalo sa, že niečo šepká. Bolo príliš ticho na to, aby to zachytil mikrofón na kamere. Ale netreba dodávať, že Nathanovi tú situáciu nejako nezlepšilo. Zrazu tá vec vyrazila svojimi skrútenými rukami a tie sa obmotali ako pitóny okolo Nathanovo hrdlo. Vo svojom paralizovanom stave nemohol ani bojovať proti svojmu zahálenému útočníkovi. V priebehu minúty sa Nathanova hruď prestala hýbať a jeho oči sa prestali obzerať. Entita stiahla ruky a asi minútu na neho len hľadela. Potom, ako keby sa posmievala tým, ktorí budú vidieť zábery, sa to pozrelo priamo do kamery. Znova to niečo zašepkalo, ale opäť to bolo príliš tiché na to, aby rozoznalo, čo to bolo. Potom, tak rýchlo, ako sa to objavilo, vyšlo to z miestnosti a zmizlo späť v tme. Nathan našla o niekoľko dní jeho manželka Janelle a zavolala políciu. Po pitve sa zistilo, že Nathan zomrel uškrtením, ako je to znázornené na videu. Policajti prehľadali priestory a našli stopy po narušiteľovi. Stopy sa však čoskoro zhodovali s párom Nathanových vlastných topánok. Polícia samozrejme tak rýchlo neverila, že Nathana jednoducho zabili na prirodzené sily. Uskutočnili rozhovory so susednými priateľmi a rodinnými príslušníkmi, ale nikto z nich sa nezdal schopný alebo dostatočne motivovaný, aby to urobil. Nezistili žiadne známky vlámania a vstupu a z domu nebolo nič odsúdené. Prišli aj ku mne, ale samozrejme, bola to marná námaha. Myslím určite skutočnosť, že Janelle Beaumont bola moja bývalá priateľka, bola dostatočným dôvodom na to, aby ma podozrievali, ale rýchlo som im obvinenia odhovoril. Nathan bol môj priateľ, aj keď v skutočnosti nebol dobrým priateľom. Aký druh priateľa vám vlastne za chrbtom zahýba s vašou priateľkou? Nie som z toho zatrknutý, aspoň niečo sa týka polície. Moje alibi boli pevné a to im stačí. To nás privádza k môjmu poslednému pravidlu. Pravidlo číslo 11. Uistite sa, že ste vyčerpali všetky ostatné možnosti, kým dospiete k záveru, že vo vašom dome v skutočnosti straší. Keby si Nathan našiel trochu viac času, aby dôkladnejšie preskúmal svoj domov a seba, možno by bol ešte dnes nažive. Možno by našiel mini bezdrôtové reproduktory skryté vo svojom podkroví, aby prehrávali zvuky klopania. Možno by našiel záplaty vo svojich vzduchových kanáloch, z ktorých do jeho domu unikali mierne dávky halucinogénnych drog. Možno by rozoznal píšťalku psa, ktorá spôsobila, že jeho psi reagovali tak zvlášť. Ak by sa obťažoval skontrolovať sám seba, možno našiel stopové množstva succamentónia, paralizujúceho toxínu, ktorý po požití spôsobí, že osoba zostane nehybná, no pri vedomí všetkej bolesti. Bolo by to ťažké nájsť, pretože ani koronéri zvyčajne netestujú látku, pokiaľ to nie je výslovne požadované. Bez ohľadu na to, ako to naozaj rozoberiete, celé toto utrpenie sa skutočne vráti k samotnému Nathanovi. Len keby bol lepším človekom a na každom kroku neustále neponižoval svojich rovesníkov. Len keby nebol taký tvrdohlavý a hrdý. Keby len nešiel za môj chrbát a nevyspal sa s mojou bývalou priateľkou, čím zničil našu budúcnosť a neposlal ma do špirálovitých hrbín ochromujúce depresie. Možno by som mu pomohol. Možno sa teda pýtate, je toto moje priznanie? Nie. Samozrejme, že nie. Toto je len môj zoznam návrhov a pravidiel, ako sa veci mohli zmeniť pre Nathana a jeho rodinu. Toto všetko sú hypotetické vysvetlenie a v žiadnom prípade ich nemožno považovať za usvedčujúce dôkazy, ktoré sa v tejto veci použijú na súde proti mne alebo komukoľvek inému.
Okrem toho, ak by toto skutočne bolo priznanie, potom by to z každého, kto by ho čítal, urobilo komplice k napomáhaniu k vražde. A to by sme určite nechceli. Dúfam, že to pochopíte a dúfam, že si v tomto smere môžeme navzájom dôverovať. Koniec koncov, mám naozaj dobrý softvér na sledovanie IP adries a moderný web neuveriteľne uľahčuje prístup k nim. Nechceli by sme, aby vo vašom dome zrazu začalo strašiť. Však? Čaute, čaute. Ktoré počúvali až sem, ďakujem za pozornosť. Ďakujem aj Zachariasovi, alebo Zachariášovi Frostovi za kredit a za anglickú verziu. A dúfam, že mi odpustíte, že Creepypasta vyšla až takto neskoro, ale ako som už spomínal predtým, proste je teraz sezóna v tej práci a staviajú sa veľa festivalov. Momentálne staviame Kontext v Gente, kde bude vystupovať Charlotte David. Takže ak ma sledujete na Instagrame, tak tam určite budem pridávať nejaké fotky, prípadne do príbehu nejaké veci. Dúfam, že sa máte dobre, že ste zdraví a že sa uvidíme čoskoro v ďalšom videu. Zatiaľ sa majte a čaute.